Takže čus zahoráci, vítam vás u ďalšieho dielu z hry Pure Farming 2018. No a pokračujeme, dá sa povedať, že v evente, ktorý sme si rozbehli v minulom diele. Hej. Pokračujeme, super. No. Takže ideme splniť. Dáme tu na našu Forteru 150 HDčko. No a tento diel bude trošku taký kratší. S tým, že vopred, nakoľko začiatok videa, sa chcem ospravedlniť tým, ktorí sledujú sériu Eurotrack. Ospravedlňujem sa za to, že nevychádzajú do ryti nejako diely, ale nevýhoda je tá, že sa to natáčam akurát v sobotu, kedy som najviac unavený. Koľkokrát sa mi ani nechce to už natáčať, takže aj dneska je práve, že tento diel taký kratší, lebo dneska je, čiže pre mňa v nedeľu, pre vás je to tiež nedeľu, ale pre vás je to včera, pre mňa je to dnes. Tak som dosť unavený, lebo som mal veľa práce doma. Už je vonku pekne, tak už pracujem na dome. Ako sa len dá, tak už to nie je také, že by som sa nudil. No a vlastne som sa dosť narobil, takže preto aj kratší diel. No a čo sa týka ETS-iek, tak ETS-ka vám vynahradím zajtra. Zajtra bude vlastne diel ETS-iek, aj Valejka by mala byť. Na Valejke nemám ešte nič poriadne porobené, lebo fakt nestíham. Odkedy je vonku teplo, tak snažím sa čo najmä zrobiť si na dome a potom večer prídem unavený a nechce sa mi niektoré hry už ani zapínať, takže s tým, že ako som hovoril, tak Valejka ma trošku nebaví. Viem, že vynechávam videá z harmonogramu, ale ja vám to poviem v tomto videu na rovinu, že Spintires ma prestalo baviť. Prestáva ma to baviť, tie testy. Ani vás to nejako nebaví, mňa to tiež nebaví, preto som to ani nenatočil ďalší diel. Na ETS-ke nemám poriadne čas. Ja si ich budem musieť pretočiť cez týždeň, keď som trošku taký, že mám viacej času a čulejší. No. Načí staré zvíře, to co je za pičovina. O, pardon, nesel som zanadávať. Teba 4 prasatá môžeme zobrať, bože môj. No, ideme to predať. Ako som už hovoril, tak proste niektoré hry ma už fakt prestávajú baviť hrať, takže preto ich ani nenatáčam. To pekne blbo spravili ten support, že sa zachytáva. Dosť blbo je to spravené. No vďaka tomu to aj drifter, vďaka tomu sprostému supportu. No že ten support sa nedá zložiť, že? To je chyba, že to nejde zložiť. Lebo nám to bude robiť bordel na ceste a totálne. Čo už no. Každopádne som veľmi rád, že sa vám páči séria z Agropodhradia, ktorá mňa osobne veľmi baví.
A som rád, že už sme prekonali tých 50 dielov a blížime sa pomalej, ale iste k tej stovke. Než vyjde Farming 19, tak do tej doby dúfam, že tú stovku dám. Dúfam, že hej. Je to taký môj event, dať tú stovečku. S tým, že som veľmi rád, že to podporujete tú sériu a hádžite nám lajky. Ja osobne to veľmi teší a vidím aspoň váš záujem o tú sériu. Je pravda, že aj u Czech Valley je záujem, ale to isto bolo aj u Oakfieldu, ale neviem prečo tie ďalšie mapy ma až tak nebavia ako samotné podhrade. Skúšal som viacero map, ale neviem, podhrade je jediná mapa, ktorá ma fakt naozaj že baví. Je jediná mapa, na ktorej proste to ide aj so starou technikou a s novou technikou. Proste jednoducho neviem, rozmýšľam nad tým, že asi Czech Valley úplne opustím a zostanem len na podhradí, ale to ono dá sa to, že aj Czech Valley aj Oakfield bol taký test, že ako na to zareagujete a či to podporíte tú sériu, s tým, že Valleyka mala podporu, podhradie má podporu, Oakfield mal podporu, ale najlepšie je, keď mám natáčať mapu, ktorá mňa až tak nebaví. To je ten problém. To som si pekne zašiel. Nechcem natáčať to, čo ma nebaví. Chcem natáčať len to, čo proste baví mňa, čo baví aj vás. Pardon, a beriem ohľad aj na seba preto, lebo ak mám natáčať niečo, čo mňa nebaví, tak vy potom uvidíte v tom videu proste fejkovú radosť, fejkové nadšenie a to nie je ono. Ja chcem byť prirodzený a chcem, aby ste aj vy mali prirodzený nie že názor, ale proste, aby ste prirodzene vnímali to, čo ja vám dávam. No, ty kokos, tak to je dobrá blbosť. Že to tak podskočilo. No, to je kvôli tomu supportu, kvôli tej nohe, ktorá nejde zložiť. Ach, je to dobré, vôbec toto. Ty kokos, no tak toto, čo som si teraz prečítal, je celkom halus, že máme ten vepřín, sme dostali. Čiže spravili sme brigádu a máme vlastné prasiatka. Čiže celkom halus. Stále rovno, hej. No tu máme nejakú úlovu, to je ten, tá snídanie šampiónu, to je o ničom. Počkaj, ja sa pozriem, či tu nemáme nejakú úlohu. Nemáme už.
A kde máme? Tu máme nejakú úlohu. Ideme sa tam pozrieť. Tá fyzika na šipkách je hrozná. Bo to má hrozné ovládanie, keď musím hrať na šipkách. No čo nám povieš, chalán? Dole z rajčata. Ty kokos. No a kam ich, kde ich zoberiem? Teď ja ich nemám kde zobrať. No nič. Tak sa vyberieme naspäť na farmu. Škoda, že musíme naložiť tú mrvu, no tu nemám ako naložiť, takže tým pádom sme trošku riti v príbehu. Au, to bola dobrá šupa. Tam tá mrva nás brzdí v príbehu, takže to je trošku problém. Nejak by sme sa už posunuli v príbehu ďalej. Takže tá mrva nás brzdí stále. Au. Máme nejakú mrvu už, musím sa pozrieť. Kde máme kravín? Tu nahore, super. Močovica, nič. To je nasenáš. 0,0%. To prkínka, odkiaľ máme zobrať ten hnoj? To je celkom sila toto. No čo už. Je to celkom zaujímavé. Nevadí. Taký trošku nemoc zaujímavý diel, ale nevadí, čo už. Dobre, ak sa vám diel páčil, hoďte like. Ak nie, tak bohužiaľ. To ste noví na kanále, určite hoďte odber. No a to ste klikli na odber, tak kliknite si na zvonček, aby vám chodili upozornenia o novom videu. No a to by ste chceli moju tvorbu podporiť, už sa mi zle hovoril, lebo je pokročilý čas večer, je 10:30, keď toto natáčam. To by ste chceli podporiť moju tvorbu, tak určite zdieľajte. A budem sa na vás tešiť pri nejakom ďalšom videu, takže majte sa rád si. Čau, čau.